Tak ako som sľúbil, tak aj konám, napísal na svojom facebookovom účte minister vnútra Matúš Šutaj Eštok a ďalej pokračoval. Aj preto som včera postavil mimo službu ďalších 20 príslušníkov polície, voči ktorým bolo vznesené obvinenie pre úmyselný trestný čin. Zároveň som dnes vydal personálne rozkazy 6 policajtom, u ktorých bolo prijaté dočasné personálne opatrenie, ktorého účinnosť skončí právoplatným skončením trestného konania. Od svojho nástupu som tak dočasne pozbavil výkonu štátnej služby celkovo 32 policajtov. Zákon musí platiť pre všetkých a najmä pre príslušníkov polície. Je absurdné, aby policajt, ktorý má pomáhať a chrániť, bol obvinený z úmyselnej trestnej činnosti. Preto je zarážajúce, že doposiaľ to ani jeden z mojich predchodcov neriešil a keď aj, tak len veľmi povrchne. Takéto konanie pritom ukladal zákon o štátnej službe mne, Mikulcovi či Ódorovi. Hoď Mikulec a Ódor nekonali. Ja sa však budem riadiť podľa zákona.